Trošku mi krváca pera, ale to nič. Veľa z vás chce vidieť, ako vyzerá ten tint na perách, tak sa ho ideme ukázať. Pery vyzerajú viac pigmentovanie, lebo niekto má proste, aj ja, má klasicky také mŕtvolné pery, ktoré splývajú s pokožkou alebo s farbou pleti. Tento tint vlastne, keď si ho dáte, tak on vám pekne zafarbí tie pery a vlastne drží vám to dosť dlho. Akože nechcem povedať, že celý deň to nie. Je to Trended Up. A ja mám najradšej najtmavšiu do fialková, majú aj rúžovú a ešte svetlejšiu, ale táto je na moje pery proste podľa mňa najlepšia. 0,20, takže let's go. On je ľahučký, on vôbec nevysušuje pery, také jak len vodička. Dokonalý produkt pre mňa. Je dobrý aj ako podklad pod lesky. No. On sa ako keby hneď vpije do tých pier, čiže oni sú okamžite suché a neotláčajú sa. Neotláčajú sa. Čiže ostane vám takýto pigment na perách, ale ja na ňo ešte radšej akože používam nejaký ružovkastý lesk na pery. Sľubuje 8-hodinovú výdrž, čo si myslím, že aj celkom sedí. Stojí to nejaké 3 €, čiže veľmi dobrá investícia. Veľa muziky za málo peňazí, takže určite choďte do toho. Čaute. No, po 2-3 hodinkách vyzerá takto tento tint. Čiže stále proste je tam ten pigment. Ja už ležím, už som navečeraná. Úplná pohodka. Super vec, naozaj. Veľmi som s tým spokojná.